Ochorenie mladých ľudí. Čo je to skleróza multiplex a prečo vzniká? Sklerózis multiplex je chronické ochorenie centrálneho nervového systému CNS. Ide o najčastejšie zápalové ochorenie, ktoré poškodzuje CNS. Postihuje nervové vlákna v mozgu a mieche. Celosvetovo trpí SM približne 2,5 milióna ľudí. Ženy sú zasiahnuté 3-krát častejšie ako muži. Vrchol výskytu je medzi 25. až 35. rokom života. Presné príčiny vzniku roztrúsenej sklerózy sú neobjasnené. Predpokladá sa súhra viacerých faktorov. Dysfunkcia imunitného systému, spôsobená genetickými a environmentálnymi faktormi. Bežné príznaky sú únava, svalová slabosť, problém s rovnováhou, trpnutie končatín, zhoršenie zraku, poruchy pamäti a koncentrácie. Nie je dostupný jeden diagnostický test SM. Komplexná diagnostika zahŕňa neurologické vyšetrenie, krvné testy, magnetickú rezonanciu MRI a vyšetrenie likvoru, odber mozgovo-miechového moku. Aj keď je ochorenie zatiaľ nevyliečiteľné, je v súčasnosti dobre liečiteľné. Dostupná chorobu modifikujúca liečba môže výrazne spomaliť progresiu ochorenia. Efekt liečby spočíva v pozastavení zápalového procesu v CNS, obmedzení demyelinizácie nervových vláken a podporení remyelinizačných procesov. Cieľom liečby je zníženie frekvencie počtu relapsov. Oddaľuje trvalé zneschopnenie pacienta. Tým, že je sklerózis multiplex celoživotné ochorenie, liečba je dlhodobá. Dôležitá je preto aj podporná terapia, fyzioterapia, cvičenie, úprava stravy, dostatok spánku a iné. Odporúča sa vyhľadať odbornú pomoc psychológa alebo psychiatra. Podpora blízkych je pre pacientov nenahraditeľná. Včasne diagnostikovaný a liečený pacient môže viesť kvalitný život. Viac informácií o sklerózis multiplex nájdete na stránke sm.zdravoteka.sk.